Nazdar Chemixi. Ahoj Sergi, já jsem rád, že jsi přijal pozvání do takovéhohle jenom duelu. Ty jsi připravil téma PHP SPX. Dokážeš nejdřív teda sám sebe představit a pak vlastně, co ty tři písmenka znamenají, protože já vůbec vlastně netuším, o co jde. Jasně. Čau tě, já jsem Srigi, web developer. Teda jsem se trošku tak zase chcel pozrieť na PHPčko, po tom, čo jsem asi 7 rokov robil v Node.js a všetkých tých Nextoch a Expressoch a React a čo vie čo všetko. Tak zase jsem si chcel dať také odskočenie do PHPčka. Máme tu PHP 8.3. No a na Slacku som zaznamenal takúto prednášku, kedy to bolo v októbri, ktorú poriadali Shipmonks a Honza Tvrdík tam prednášal na tom čísle 2 o SPX Free Alternativa k Blackfire Profileru. Mňa ako profilovanie trošku zaujímalo a teraz som prišiel k tomu, že Blackfire je už nejako strašne platený a chcel som si nejaký svoj side project trošku sprofilovať, ja ho tu potom ukážem. Ešte potom z tej prednášky je potom už aj na YouTube záznam, tak si ho v kľude pozrite a ja trošku doplním praktickejšie, pretože Honza na tej prednáške, on tam ten SPX predstavil tak hodne high-levelovo a hlavne... Ja som sa to stále musel nejak naučiť, že ako sa s profilerom pracuje. Takže on tam proste mal krátke live demo, kde ukázal tri grafy. Trošku o tom pokecal, ja chcem, aby táto prednáška bola taká praktickejšia, aby sme si ukázali, že jak tá aplikácia, ako v nej nájsť ten bottleneck a jak ho odstrániť. No, takže ja som si, ak som hovoril, skúšal urobiť nejakú takú PHP aplikáciu, malý side project, možno niektorí poznajú blog Wait But Why, a on mal taký blog post o tom, že ako ľudský život v priemere trvá 90 rokov a on tam hovorí, že bolo by fajn, keby sme sa na ten život pozreli tak nejak vizualizačne, alebo si ho zvizualizovali, že koľko toho života už uplynulo a koľko ho máme pred sebou. Ten článok sa volal 90 years visualized alebo niečo také. A mňa napadlo, že toto by som si presne chcel urobiť, že zadám nejaký dátum a povie mi, koľko času už uplynulo a koľko času ešte ako keby zostáva. Ako malá nete apka, kravinka s jedným formulárom, kde proste človek zadá proste ten štartovací dátum. Napríklad môže to byť narodenie alebo dátum narodenia. Takže ja tam dám ten svoj, odošlem a nakreslí mi to ten môj kalendár. Hej. A vravím si, nebudem to robiť v Nexte a podobne, ale zase sa pozriem na to PHPčko a skúsim si to urobiť v ňom a samozrejme v Nete frameworku. No a ono to je dosť veľa tých štvorčekov alebo tých obdĺžničkov, je ich asi 4000 na 52 krát 90. Občas vidíte, že jeden vybehne, pretože ja som napísal nejaký ten algoritmus, že ten život je niekedy o jeden týždeň dlhší, alebo ten rok v živote, pretože máme prestupné roky. No a ja som túto apku deploynul do Fly.io, už tu bola mnohokrát popularizovaná, a som si všimol, že ono mi to spadlo. Spadlo mi to na pretečení pamäte a proste ten kalendár sa vypísal asi iba v nejakej takejto dĺžke a zvyšok sa nevykreslil. A ja si vravím, sakra, niečo je nesprávne. A pritom v PHP iný mám akože 128 MB ramky je ako memory limit. Predsa došla ramka na stroji s 256 MB ramkami. Tak si vravím, niečo je nesprávne a ono ten algoritmus, ktorý používam na to vykreslenie je tiež akože nie je moc optimálny. Tak som si povedal, že OK, je to dobrý use case na ten Blackfire alternative. Inak, ako si sa pýtal, že čo to znamená, tak je to simple PHP extension alebo niečo také. Takže alternatíva k Blackfire. Nedá sa to doinštalovať
ako nejaký pekný balíček pomocou Homebrew alebo v Linuxe. Nedá sa to doinštalovať ani pomocou tej takej apky Petzl, pomocou ktorej inštalujeme niektoré závislosti, napríklad Xdebug. Treba proste ísť surovo na GitHub a ísť na presne túto stránku, stiahnuť si zdrojáky a skompilovať ich. Ono to v princípe nie je veľmi zložité, ja to tu môžem v rýchlosti ukázať. Normálne si stiahnete zipák z toho GitHubu, rozbalíte ho, ja to mám tu strašne veľa súborov, takže tu je, vleziete do toho adresára pomocou terminálu a teraz to vykompilujete. Nemalo by to trvať príliš dlho, ale treba dve veci povedať. Je to zatiaľ iba dostupné pre PHP 8.2. 8.3 zatiaľ nie je podporovaná. Ešte vyšla veľmi nedávno. A tá druhá vec je, treba si to poriadne skontrolovať, že ktoré PHPčko používame, ak teda používate nejaký balíčkovací systém. Takže sa pozrieš, že aký máš PHP, alebo kde sa ten interpret nachádza, spustíš to a pozrieš sa, že či áno, 8.2 je to, čo chcem používať. A môžeme nad tými zdrojákmi spustiť tú kompiláciu. Tam je tých krokov niekoľko. Prvý z nich je, že musíš zapísať PHP IZE, čo je tiež v tom adresári Homebrew, Beam, PHP. On ako keby tie C-čkové zdrojáky z PHPčkuje, alebo kto vie, čo tento príkaz ako v princípe robí to PHP IZE, ale je nutné ho urobiť. Potom treba urobiť configure. Tuto môže zlyhať, pretože tento SPX, táto extension vyžaduje zlib. A uvidíme, či mi to zbehne. Jo, zlib shared, ale zdá sa, že jo, configure error. Takže treba to spustiť s týmto argumentom, s tým, že ja ho nasmerujem na ten balíček zlib. Zlib som si už doinštaloval, takže to iba takto spustím a dám mu tam, ja to takto pošlem hore, aby to bolo lepšie viditeľné, a dám mu tam cestu k tomu zlib. A to configure znova spustím. Takže musíme doinštalovať developerskú verziu zlibu. Teraz to configure zbehne, on ako keby, to je taký predkrok pred kompiláciou a potom už iba dáme make spustí C-čko, kompilátor, vidíte, že to zbehlo dosť rýchlo, no a potom už iba make install a tá aplikácia nám povie, kde sa nám tá extension nainštalovala a vidíme, že je v ceste blablabla, Homebrew Cellar, tak skúsme si akože pozrieť, že čo tam je. A vidíme, že je tam tá naša knižnica SPX SO Shared Object na macOS. Napríklad, keby ste to robili na Windowse, tak tam bude asi .dll. No a teraz tú knižnicu treba nejako nahrať do PHP servera alebo do toho nášho PHP prostredia. No a to sa robí proste tak, že si nájdem, kde mám konfiguráky PHPčka. V mojom prípade je to proste opt homebrew etc PHP. Tam máme proste to PHP iný a tieto klasické veci. A je tu adresár confd, kde dávame iný súbory pre jednotlivé extensiony. No a SPX proste nakonfigurujeme alebo zapneme v tom PHPčku pomocou takejto konfigurácie. Je dôležité tento riadok, že ktorý proste povie PHPčku, tu hľadaj tú našu skompilovanú extensionu a tým sa aktivuje. Môžeme si pozrieť, že či sa aktivovala naozaj, že samozrejme po tom skompilovaní a zmenení iný súboru, tak treba web server reštartovať. Ja to nemusím robiť, pretože ja som to už mal rozchodené, ale to, že či sa to nahralo naozaj, alebo že či sa aktivovala, tak na to je najlepšie proste použiť PHP info. Takže ja sa pozriem local.dev.io a PHP info. No a tu si dám proste iba vyhľadať SPX a vidím, že SPX sa nahral v tej verzii 0.4 je aktivovaný.
No a vidíme všetky možné konfiguračné direktívy, ktoré on ako keby využíva. A my budeme potrebovať nastaviť iba niektoré z nich. Netreba ich všetky. Ja som to tu v tom svojom iný súbore tak nejako sprehľadnil tým, že vidíte, že potrebujete iba tri premenné nastaviť. A to je, že je to enabled, nastaviť na jednotku, dať tam whitelist IP adres, z ktorých sa to môže aktivovať. To sa hodí proste, že SPX môžete nahrať do produkcie. On veľmi nebude spomalovať tú aplikáciu, fakt to budú jednotky percent, ale keď prídete z tejto IP adresy, tak sa to profilovanie ako keby aktivuje a samozrejme, aby ho nemohol aktivovať hocikto, tak je tam dobré dať si nejaký kľúč. V mojom prípade, keďže to mám na developerskom stroji, na svojom local hoste, no tak tam mám takúto jednoduchú premenu, ale v produkcii si tam dáte akože nejaký poriadny kľúč, aby to proste nikto nemohol len tak trafiť. No a keď máte ten SPX nakonfigurovaný, všetko je reštartnuté, tak ste pripravení na profilovanie tej apky. Takže ešte raz, tu je tá naša apka, ona beží cca, vidíme, že 110 milisekúnd na vykreslenie tej stránky, ale ako vrajú na tej produkcii mi to spadlo. No, tak ako to sprofilovať? Prvá vec je, že bolo by dobre vypnúť tracy, aby v tých profiloch neboli tracy veci. Ja trošku tu poupratujem, ale tak vypneme debug mode. Ten sa vypína v nete aplikáciách, v bootstrape, a v konfigurátore nadstavíme set debug mode false. Je dobré možno, keď vypneme debug mode, tak sa nečistia cache, alebo neprekompilovávajú sa nete cache, tak je dobré si ju pred tým prvým spustením vymazať, že keď je prázdna, teraz tú apku znova načtem, vidíme, že Tracy sa už nespustila a mám akože čerstvé cache. No a teraz ten SPX, vidíte, že ja ho už tu mám aktivovaný, ale ja to ešte raz ukážem, ako sa aktivuje. Musíte si urobiť duplikát stránky, povedzme. A tu musíte zadať, že SPX key sa rovná secret. A ďalší argument je, že SPX UI URI sa rovná lomítko. Keď toto zadáte do URL-ky, tá extensiona v PHP-čku to zachytí, že prišiel tento request s týmito argumentami a vám sa vykreslí takýto control panel. A ten control panel vlastne nám ako keby bude ovládať to profilovanie. Teraz vidíme, že profilovanie je vypnuté, aj keď napriek tomu, že sme videli, že v tom PHP alebo v tom iný súbore bolo zapnuté, ale samotný ten run toho profilovania je zatiaľ vypnutý. Potom je tu niečo ako automatic start, že nemusíme do PHP kódu vkladať, že kedy sa má, odkedy do kedy sa má profilovať. On si na to nejako heuristicky príde sám od začiatku requestu až po koniec. Ale môžete to pomocou týchto dvoch funkcií profiler start a profiler stop si určiť presné rozhranie, ktoré sa bude profilovať počas toho requestu. Zapneme si, že chceme profilovať aj interné funkcie. To kvôli tomu, že ja chcem ukázať na tom svojom demíčku, že ako moc je to neefektívne. A môžeme si povedať, že čo chceme ešte sprofilovať. A pre mňa je dôležité pozrieť sa na CPUčko, na alokáciu pamäte, ale hlavne chcem ukázať aj to, že koľko objektov sa v tom PHP kóde vyrobilo. Takže v tomto multiselekte si to takto nadstavím a zapnem to enabled a môžeme ísť na to. Keď to inak pozrieme na application zložku v Chrome DevTools, tak vidíme, že sa nadstavili rôzne kúkiny. A to je presne to, čo proste sme nadstavili na tom control paneli. On to proste ovláda kukiny na tej doméne. Tak OK, ja to odpálim. Jeden request. A teraz tu dáme refresh.
A úplně dole se mi objavil takýto zoznam v té tabulce, že se urobil o tomto čase na této adrese, a nevím, toľko to paměti to zožralo a vidíme, že je zaznamenaných 130 000 volání funkcí. Klepnem na to a otvorí se tato šialená obrazovka. No, ona má také tri sekcie a jsou tam jako keby dva grafy, které vyzerajú hodně podobně a pritom jsou jako keby proti sebe iba. No, tak na čo sa tu díváme? Toto tu vľavo dole je takzvaný flat profile, ktorý nám ukazuje volania jednotlivých funkcií, ktoré boli v tom našom kóde zavolané. Toto hore je timeline, kde vidíme, že ako sa jednotlivé funkcie volali a vidíme, že napríklad v index PHP ty písmenka sú hodne malé, tak ja budem trošku používať toto zväčšovanie, aby to na tom zázname bolo vidno, že z index PHP sa volalo proste ide to zľava do prava, beží čas. A je to ako keby call stack, hej, že čím idem hlbšie do dola, tak vidíme, že index PHP v nejakom čase zavolal application run. A application run zavolala proces a tak toto ide. Hej. A vidíme proste, že tie funkcie ako keby sa jednotlivé zahlbujú. A čo je dôležité povedať, že keď to dojde proste úplne na vrchol toho grafu, v tomto prípade je to na spodku, tak sa vraví, že to, čo je ako keby už tá hrana, toto tu, no nie je to moc vidno, ale to je jedno, tak to je to, že to beží už na CPUčku. Keď už nič nad tým callstackom není, tá odhalená hrana je to, kde to CPU beží. Hej? Čiže tuto template render zavolá template render, tá zavolá template main a to je stále len prevolávanie funkcií. Ale až keď to vybehne úplne na ten spodok, na ten povrch, tak tam začne ako keby ten CPU crunchovať v skutočnosti. No a tento tretí graf, to je takzvaný flame chart, ktorý nám ukazuje ako keby taký histogram tých volaní. Hej? Že vidíme, že proste najviac toho času sa možno strávilo v renderovaní. A opäť tu platí to isté pravidlo, že tá odhalená vrchná hrana je to, kde ten CPU crunchuje. Že už nič ďalšie sa proste nevolá, už sa tam proste musia vykonávať naozajstné inštrukcie procesora. No a vidíme, že tu máme hodne veľa volaní funkcií. Pravil som, že tých štvorčekov v tej mojej apke je skoro 5000 a napriek tomu tu máme strašne veľké množstvo volaní funkcií a vidíme napríklad HTML Special Chars, netečko asi sanitizovalo 19 000 krát. A môžeme si tie jednotlivé funkcie aj takto kliknúť a vidíme, že v tom grafe sú nám zobrazené. Hej? A môžeme si povedať, že HTML Special Chars, stratili sme na tom 7 milisekúnd hej? Z celého requestu, aj keď trval 120. A máme tu napríklad date format. Tá sa volala tiež strašne mnohokrát a 2 milisekundy, hej. No a tu vidíme HTML Special Chars Escape Attributes, vidíme, že sa volala xxxxx strašne mnohokrát a aj CPUčko tu strašne crunchovalo, že ako keby že tu by mohol byť ten náš bottleneck. No, takže zatiaľ k tomu máš nejaké otázky, Chemixy? Zatím koukám a jsem v údivu. Děkuji. A ono toto dosť hodně vám může pomoct pochopit aj ako ten framework pracuje. Tak se můžeme na to pozrieť tak, že si tu timelineu začneme zoomovat. Zoomuje se prostě tím, že nad tím zavolám alebo začnem scrollovat. A vidíme, že na začátku prostě voláme index PHP, někde tam je app bootstrap boot. Hej, a vidíme, že za bootstrapovanie našej aplikácie nám skoro zabralo ako keby štvrtinu toho CPUčka, alebo proste ten jeho call stack, ale je to iba z toho, čo máme nazoomované, hej, že z hľadiska celej apky.
ten bootstrap appky je nezanedbatelný, alebo je zanedbatelný, pardon. Že ten rendering je o mnoho dlhší, hej. Takže, ale vidíme, že tu je ten, ako keby ten, tá timeline taká nejaká zaujímavá, sú tu nejaké hlboké call stacky a môžeme ako po tej timeline ako trošku ísť. Takže napríklad vidíme, že index PHP zavolá bootstrap boob a to volá create container. Pozrime sa do kódu, že či to tak naozaj je. Že poďme do www.index.php a vidíme bootstrap boob a hneď za ňou ide create container. Takže proste tie funkcie proste na tej timeline takto krásne vidíme, ako ten náš kód je ako keby vizualizovaný. Potom vidíme, že ďalší kód, ktorý volá PHP, index PHP je get by type. Je to tak. A môžeme sa pozrieť, že get by type potom volá všetky tieto funkcie vo svojom vnútri. Alebo to vidíme aj na tom histograme. Hej. A proste že dá sa ako keby pozrieť na to, že ako tá funkcia, že čo je volanie spôsobí, kedy v čase sa vykoná a čo iné proste ona volá. Dá sa na to takto pozerať. No ale naša akože adventure optimalizácie apky, chceme ako prísť na to, na ten bottleneck. Takže niekde potom sa zavolá application run a tam sa niekde v application run zavolá process request. Process request v nejakej dobe zavolá presenter run. Stále vidíme, že to je code nete. To sa dá akože fakt ponoriť do internals of the nete takýmto spôsobom. Zavolanie presenteru zavolá nejaké try call. Skúsme ísť po našej timeline. A či tu niekde neuvidíme ten náš presenter. Takže si to nazoomujeme. A niekde tu by mal byť náš presenter. Je to hodne malinký run, pretože tá hlavná neoptimalizácia je v renderovaní šablóny. Je možné, že je to tento malý kúsok, kde sa volá ten náš presenter. A skúsim to ešte trošku pohľadať tu. Tu je presenter create. Ak to náhodou nevidíš, chemixy. Tu už sa vyrába LaTeEngine, takže no, môžete si to skúsiť urobiť tak, že dáme render defa world. Kde si? Není to. Nechce nám ho ukázať. Render default. A tu je render default, aha, kalendár presenter. Takže sme ho našli takto, so šťastím. A vidíme, že beh presenteru proste 20 milisekúnd, docela dlhé. A vidíme, že dataset from je už ako keby brutálne exponovaná hrana, že nevolá ďalšie funkcie, takže celá táto funkcia ako keby beží na CPUčku, hej. A to sa môžeme na to pozrieť, či to tak naozaj je, že dáme CPU time a toto je vyťaženie CPUčka, hej, tá modrá čiara. A vidíme, že CPUčko začínalo akože dosť nízko a postupne to vystúpalo. Toto vidíme o mnoho viac. Že nejakým spôsobom to CPUčko až tak vyťažené nebolo, ale proste volanie to dataset from nám na 20 milisekúnd proste zastavilo vykonávanie kódu, alebo proste 20 milisekúnd sme sa tam crunchovali na CPUčku, ale vyťaženie toho CPUčka až tak nebolo vysoké. Môžeme sa pozrieť, čo urobila RAMka. RAMka nám tam brutálne vyletela do hora a môžeme sa pozrieť, že čo tie naše objekty. Hej, že brutálne množstvo objektov sme vyrobili v tej našej funkcii na 3500. A to je kvôli tomu, že ja som pre každý tento štvorček vyrobil STD class, do ktorej som uložil
aktuálny dátum, ktorý k tomu prislúcha a uložil som tam aj, že či je to past alebo future alebo current, že v tom objekte proste mám uložené nejaké tri properties a potom v šablone cez tie objekty iterujem. A vidíme, že je to brutálne neefektívne, že táto metóda nám vyrobí 4000 objektov. A proste strašne moc crunchujeme a strašne moc pamäte a objektov vyrábame. No a to isté sa potom ako keby deje tu v renderingu, hej, že rendering tam proste už tie objekty nám vyrábané nie sú, už sú vyrobené proste v tom present tree, ale čo pamäť? Pamäť už tiež proste sa nealokuje žiadna ďalšia. A čo CPU? Moment. Tak CPUčko ako je vyťažené na nejakých 70-60%. Hej. Takže aj ten rendering tej šablóny, ja ju môžem ukázať. Proste robím tu nejaký dvakrát zanorený for each, pretože chcem vykresliť jednotlivé roky a v každom roku je 52 alebo 53 štvorčekov, takže ďalší for each. Tá o komplexita asi nebude nejaká najlepšia, ale zároveň ako je to iba proste 90 riadkov a v každom riadku je 52 alebo 53 ďalších položiek, cez ktoré iterujeme. Takže by to až tak tá komplexita nemala vadiť, ale proste vidíme, že väčšinou tá aplikácia nám ako keby stráví v tom renderovaní tej šablóny. A v tej šablóne napríklad ja robím to, že vypisujem do titlu aktuálny year, month, week a sa pozriem, že či to tu je nejako viditeľné, tak vidíme, že každé jedno to vypísanie zavolá escapator našej nášho nete. Hej. Preto je tam toľko, také obrovské množstvo volaní tej funkcie escape attribute, pretože na každom jednom štvorčeku, ktorých je tam 5000, sa to zavolá trikrát, hádam. Jedno escapeovanie, druhé escapeovanie, ďalšie. Hej. Takže tu sa nám ako nasčítalo a je to dobre viditeľné, že ako tá aplikácia proste neefektívne nakladá s tým našim kódom, alebo ako je neefektívne napísaná. A ako vidíme, hlavne ten object count, ten je šialený, ten vystúpa až takto nahor. No a potom som ako sa stretol s kámošom, trošku som sa s ním o tomto side projekte rozprával. On mi vraví, že som idiot, že proste si urob dva foríče pred a po dneškom a ho to tam, hej, no tak som to ako urobil. Sa môžeme na to ako pozrieť, že toto je ten originálny kód a ja sa proste git checkout main, kde som to urobil. A dúfam, že som správne na tom. Ten optimalizovaný kód on trošku inak vykresľuje. Server error. Prepneme to späť do developerského módu. Nechce. No tak prepni sa na main. Tak, developerský mód. Nie je tu. Aha, to je v bootstrape. Ja som idiot. Naozaj. Tak trošku inak to renderuje. Už nad každým tým štvorčekom nevolám, že aký je to dátum, není to tam viditeľné, ale sú to proste iba dva foríče pred a po. V kontroleri si proste urobím nejaký výpočet, že daj mi, že od ktorého dňa do ktorého dňa plus 90 years. Vypočítam medzi tými dvoma obdobiami vďaka premenej today, koľko už uplynulo týždňov a to si prepošlem do šablóny.
tak zkusme urobiť ako keby druhý takýto profil. Opäť treba ako keby vymazať tú našu cache. Takže vymažeme tieto veci. Move to trash. A nechceme samozrejme profilovať, Tracy, alebo proste debugger. Takže si ju zablokujeme. Tu sa vrátim na stránku predošlú. Vidíme, že tu sa nám narobilo niekoľko profilov. Náhodou, keby ste tie profily hľadali, že kde sú, tak je to nakonfigurované v PHP iný, že je to tu niektorá z týchto premenných data dir a ona je defaultne nadstavená na lomitko temp na Unixových systémoch. Takže v tempe to nájdeme. Ak by ste to chceli premazať, tak proste do tempu vbehnite a vymažte v adresári alebo v podadresári SPX jednotlivé súbory a potom vám tieto profily tuto zmiznú. Mne to trošku vadí, že to tu nie je priamo v tom UI, si to možnosť premazať, no ale čo už treba to robiť takto manuálne. Takže máme to nachystané, odošleme request, refreshneme control panel a vidíme, že tu máme nachystaný profil. A je tu strašne veľa nejakých tých volaní, takže stále je to nie úplne optimálne. A pozrieme sa teda, čo tie naše objekty. Stále je to tých 3500, hej. A je to asi blbosť, pretože by sa to tak nemalo správať. Na tej našej vetvi main by to už malo byť optimálne. Tak skúsime ešte raz vymazať cache. Cache samotnú nie. A ja skúsim premazať aj tie profily, zatiaľ čo v control paneli to takto zablokujem. Vymažem tie SPX profily, refreshnem ten control panel, vidíme, že tu žiadne nie sú. Si refreshnem mapku, bum, bum, bum. Dobre, a teraz zapnem ten profiler. A teraz odpálime ten jeden request. Tuto to vypnem, aby to neprofilovalo zbytočne a obnovím control panel a tu máme ten jeden request. A vidíme, že už namiesto nejakých šialených x 10 000 kólov je ich tu o mnoho menej a že celý ten náš, tá naša timeline už je o mnoho jednoduchšia, ako keby napríklad presenter run. Už vtedy sme videli, že to trvalo 20 milisekúnd, teraz sú to 2 milisekundy. A tá naša samotná, to naše samotné volanie toho prezentra, keby som to tu znova vedel nájsť, že? Ale tu je render default, kalendár prezenter. Proste vidíme, že takmer nič sa nekrančuje na CPUčku, že prezenter run proste iba volá nejaké vytvorenie šablony alebo proste tie svoje vlastné veci, ktoré sú už ako keby zneté frameworku. Keď sa ešte pozriem na jednu vec, hlavne tu dole, hádam, nájdem presenter run, alebo kde ho máme? On by sa mal tým, že ja som ho tu zakliknul, tak by sa mal zvýrazniť aj v tom flat profile. Nedokážem ho tu nájsť, čo je škoda. Možno skúsime ešte takto tu. A tu sú dve, alebo tieto štyri stĺpce a skúsim ešte vysvetliť ich význam. Vidíme, že sú tu ako keby buď v percentách, alebo v absolútnej hodnote. A vidíme, že presenter run v absolútnej hodnote 1,4 milisekundy trval jeho beh v stĺpci included. Stĺpci excluded, vidíme, že nula, nič. No a čo znamená to included, excluded? Excluded znamená, že v tom behu, v tom nameranom behu vyhodíme všetky volania funkcií, ktoré volal ten náš render default. Hej. Čiže on volá nejaké svoje funkcie, vidíme, že ten callstack je takýto, ale môže sa stať, že
okrem toho, že volá iné funkcie, že crunchuje aj niečo svoje. A to, čo on svoje crunchuje, to je práve zaznamenané v tom slupci excluded. A vidíme, že tam necrunchoval skoro nič na tom CPUčku. Všetko ostatné, proste tie 1,24 milisekund behu bolo proste spôsobené tým, že on volal ďalšie funkcie, ktoré crunchovali tých 1,24 milisekund. Ale samotné, keď excludneme volania subfunkcií, ktoré volal render default, tak vidíme, že necrunchoval nič. A tak to tu máme potom vyjadrené v percentách, to isté. Takže samotná funkcia render default nám nespotrebovala žiadny čas na CPUčku, ale 83% z tohto, čo tu máme nazumované, bolo spotrebované na subfunkciách tohto prezentra. Že to sú tieto dva stĺpce, a teda keď prezenter dokončí svoju prácu, no tak prechádzame na rendering. Tu vidíme Latte Engine proste začne renderovať a to je tiež 1,8 milisekundy. A tu niekde by sa mohli možno nájsť tie naše dva foríče, ktoré ja som ich niekde našiel. Proste tým, že renderujeme nejaký blok, je možné proste si to vyfiltrovať napríklad takto. Block content. A vidíme, že máme tu jeden blok, tak skúsim ho nazoomovať. A vidíme, že to je čisto na odhalená hrana, čiže nám tu bežalo CPUčko, tak sa na to pozrime. A jo, 100% vyťaženie a for each, ktorý proste niečo ako iteruje, tak väčšinou sa to prejaví tým, že ten procesor je vyťažený na 100%. Tak dá sa povedať, že na tej timeline sme ako keby našli tieto dva for each-e, pretože sa nachádzajú v block contente. Čím viac sa ako budete hrabať v tých profiloch, tak začnete chápať ten svoj kód, to, jak bol proste to, čo je zapísané v kóde, že nájdete to na tej timeline alebo tu na týchto dvoch ostatných profiloch. Čo tá naša pamäť? Memory usage v princípe rastie. Ale není to akože nejaký memory leak, dá sa povedať, ale že proste ide o to, že tých objektov proste, ktoré by mohli spotrebovávať tú pamäť, keď to ako odzoomujem, tak proste vidíme, že celá naša apka v tento moment alokuje iba 53 objektov a proste rastie to pekne lineárne v tom čase a s tým rastie aj proste tá spotreba pamäte. Ale dôležité je hlavne, že už nevoláme tisíce a tisíce volaní funkcií, alebo není to tu tak moc, že ten náš kód teraz proste je o mnoho efektívnejší, aj samotná apka proste klesla, ja neviem, aké tu bolo predtým číslo, 120 milisekúnd, tak sme na 16, hej, 10 krát sa to zrýchlilo. Takže tento, takýmto spôsobom je možné ten profiler používať a odporúčam ako sa na to, na tých vašich apkách sa na ne pozrieť aj z tohto pohľadu. Je to super, že je to open source a totálne free. A je to o mnoho lepšie ako Xdebug, ktorý má tiež svoju podporu pre profiling. Možno to poznáte. Ale problém je, že na to, aby ste mohli debugovať alebo profilovať s Xdebugom, tak zaprvé musíte ho vždy prepnúť do modu profiling. Si môžeme ukázať tu, že máme Xdebug iny a tu vidíte, že on má nejaké módy. A vy musíte proste ten mod prepnúť, potom musíte reštartovať server, web server, urobiť ten request a potom znovu po prípade ten profiling vypnúť. No a on vám potom vygeneruje nejaký takýto súbor, ktorý máme nakonfigurovaný v tom iničku. A vy ten súbor otvoríte v nejakom túle, ktorý sa volá cache grind. Napríklad na Linuxe je
velmi známý Qcash Grind, na macOS můžete použít Qcash Grind. No ale ty softwary vyzerají hodně podobně, ale nepracuje se s nimi tak příjemně jako s tímto webovým toolom, takže SPX za mě je o mnoho lepší na použitelnost oproti Xdebug profilování. SPX, jako jsem rádil, nespomaluje tu aplikaci vůbec výrazně, takže je možné ju nasadit aj do produkcie. Můžete ju pomocou takéhoto control panelu pekne ovládať, takže kým to nemáte na enabled, tak prostě ten request není profilovaný a ta apka není vůbec ani zpomalená a navyše to profilovanie je chránené tým heslom. Takže aj keď to nasadíte do produkcie, tak vaši návštevníci prostě nebudú profilovať, pretože nepoznajú ten key, a zároveň v tej kukine nemajú nadstavené to zapnutie. Hej. Sa môžeme aj pozrieť tak nejak v rýchlosti, že SPX enabled je 1 a keď to vypnem, refreshnem, tak je 0. Hej. Čiže ovláda sa to pomocou kukín, takže môžete aj vďaka tomu, že si nadstavíte kukiny napríklad v nejakej insomnii, tak môžete profilovať, ja neviem, REST API endpointy. Jednoducho iba zduplikujete chovanie týchto cookies do insomnie a tie requesty sa potom budú profilovať aj v takých nástrojoch, ako je Postman alebo Insomnia. Takže toľko za mňa. SPX. Veľmi vyčerpávající. Děkuji za krásnou ukázku. Já mám jako pár otázek. První otázka je, myslíš si, že do budoucna se zlepší, zjednoduší pro takový newbie jako já instalace, aby se to nemuselo kompilovat, ale byly i nativní balíčky přímo? Nebo to nějak tak, nebo takhle, koukal jsi na readmapu, jako jestli tohle to někoho tam zajímá, nebo to je fakt jako tak jako vývojářská věc, že se počítá s tím, že dáš make install a prostě vyřešeno? Nekoukal jsem se, ale myslím si, že kdyby se někdo šikovný našel a do Homebrew například ten balíček dopísal, tak by to bylo len otázkou brew install SPX alebo PHP SPX a bylo by hotovo. A myslím si, že je to jako robota na jeden večer pre nějakého odvážlivca, který pošle pull request do Homebrew. A v Linuxových distribuciách to bude asi větší problém, protože to je prostě distribuce veľa a každá by udržovala balíček. Na tom Macu je to podle mě o mnoho jednoduchšie. A Windowsáci, no to nevím. Tam si asi treba doinštalovať Visual Studio a kompilovať. Takže tam by bolo fajn, keby sa objavil niekto, kto by to maintainoval, ale myslím si, že zatiaľ to v roadmape nemá nikto. Prostě. Tam je otázka, jak moc je to závislí na tvým systému, anebo jenom prostě na té verzi PHP, pro kterou je to skompilovaný, že jo? To je taková jako věc. Protože vůbec tyhle ty profilovací záležitosti, protože jak moc tam seš blízko toho procesoru, jestli to musíš kompilovat pro svůj procesor specificky, anebo to je tam už nějaká mezivrstva, kterou ti operační systém jako vyřeší. Já si myslím, že je to vyjazané prostě na binárku PHPčka. Takže keď to spravíš pre Apple Silicon, pre PHP 8.2, tak všetci, čo majú Apple Silicon a PHP 8.2, tak to DLL-ko môžu ako keby využívať. Nechme sa překvapit. Ja, když som vlastne poprvé videl, když si otevřel tú barevnú mapu, tak som si spomnel na Chrome nebo DevTools, kde sa vlastne podobnej heatmapovej time pohled objevil před nejakou dobou. Já pozdravujem frontendistov, který u nich Martin Matouška to nazývá žížalky. A v tej Honzovej prednáške on tam aj hovorí, kde toto vzniklo. Tieto flamecharty, hovorí tam o autorovi, který to v nejakom roku 2011 priniesol jako inováciu na pohľad na kód. A teraz to majú všetci. No. Jasne, tak to je paráda. A moc se mi líbí vlastně ta provázanost těch tří panelů, že když něco klikneš, tak to jako vidíš jako v rámci těch věcí jako furt. Ten zoom je super. Ale zároveň jako je tam taková ta věc typu, když to otevřeš, tak jsem se leknu. Protože jako to je to takový mega moc barviček a
Ty vlastně to je dobré, jako... že keď ti to někdo vysvětlí, lebo já jsem jako též na to čumel a 3 dny jsem nad tím seděl, aby jsem pochopil, kde mám ten svůj bottleneck. A potom zrazu, boom, tuto to vidíš. Aha, jsou to ty plošky dlouhý. Jsou to ty exponované plošky, no a hlavně potom si zobrazíš fakt tyto věci a vidíš, že tu na teba zasvětí číslo, že si vyrobil 20 000 objektů počas requestu a si vravíš, asi je něco nesprávně. Jo, je z tvý strany, myslíš, nějaká otázka, na kterou bych se měl zeptat, protože za mě, jako já si to budu chvilku zpracovávat a vlastně jako nemám takhle jako hnedka takový ty jako otázky typu, a na některý si odpověděl, jo, můžu to dát na produkci, ano, můžu to dát na produkci, protože prostě si to tam zapnu jenom v INI a není to zapnutý, zapnu to až pomocí jako toho panelu, takže jako dobrý. Nějakým způsobem posílání třeba, jo, co mě napadlo teďka vlastně posílání toho souboru, který tam vlastně jako se vytvoří mezi týmem. Je to nějaká možnost? To byla aj otázka v té originální přednášce Honza Tvrdíku, on vravil, že to je jedna z nevýhod, ale... Je to soubor. Je to soubor. Je takže to nějaký JSON a nějaký gzip. Aha. Takže keby som toto poslal kolegovi, ktorý to má rovnako nainštalované a nakonfigurované, tak podľa mňa by to otvoril. Minimálne otevřít. Aha. Inak ako ten frontend je nejako napísaný v nejakom WebAssembly, takže Honza tam na svojej prednáške otváral. Vidíme, že to má 100 kilobajtov, on tam otváral niečo, čo malo megabajty a megabajty a zvládol. CPUčko to moc nezvládalo, lebo bežal na baterke, tak chalani mu tam radili, aby sa prepol do performance módu. Hej, že keď ako to otvorím, tak tu vidíme, puf, to nabehlo hneď, ale treba dávať pozor, aby tam tých volaní nebolo veľa, takže môžeme ako, ak by boli generované veľké profily, tak ako hrajím, tu sú dve funkcie, vlastne, ktorými je to možné omedziť, ja neviem, na... iba do modelu, nezaujímavá vás prezentry. Tam oni sa dosť bavili v tej prednáške o tom, že sa to dá použiť aj na command line workere, ktoré bežia dlho. A tomu som sa aj moc nevenoval, pretože to SPX má niečo, čomu sa vraví sampling. Ono je to tu vidieť, že každých x milisekúnd proste zoberie ten call stack, ale ja neviem, predstavme si workera, ktorý beží proste pol dňa a odosiela e-maily a povedzme každých 2 sekundy príde message z Rabbitu a on potom pošle e-mail a ja takéhoto workera samplujem každých 5 milisekúnd. Je to kvôli tomu, aby proste ten súbor nemal gigabajty a aby som ten report vedel otvoriť. Ale nechápem ten koncept toho samplovania, že keď sa ako pozrieme na ten graf, tak proste tu sú nazbierané všetky ako keby function calls toho requestu od začiatku až kým neskončil. A keď samplujem, tak ja si to ako predstavím, že teda tu je takýto akože sample a on zoberie tieto cally, ktoré som ako označil a tie ostatné mu uniknú a potom o ďalších 5 milisekúnd zase zoberie tieto. Že nie som si úplne istý, že čo ten sampling znamená, že proste on sampluje ten call stack, takže on nasampluje, on proste urobí akože tu sample, toto mu unikne, tu sample a všetko, čo je medzi tými samplami, ako keby nevidíš. Ja neviem, nemám to natestované na tých konzolových workroch, takže to treba preskúmať. Ale je tam tá možnosť, aby proste ste nemuseli profilovať celých 6 hodín toho workera, čo beží. Jasne. Taková drobná otázka, čirou náhodou Chrome extension, Firefox extension, jenom jako, že bys to měl tamhle na ikonce, zapnul si to, nekoukal si, jestli existuje. Podle mě neexistuje. Okay, ono nemusí existovat, protože máme ten control panel a jako jsem vrátil, ten control panel ovládá iba tie kukiny. Aha. Že teoreticky tu extensionu by nemohlo až tak ťažké napísať a nevím, možno existuje. Zkusme to zřeť.
ale moc tomu nádeji nedávam. Kde je tu search? Nič sa neobjavilo. Nič sa neobjavilo, nevadí. Tak já myslím, že z mýho pohledu jsi mi představil moc hezký jako nástroj, jak vlastně se kouknout i na kód, nahledat tam vlastně nějaký jako největší botlegy a pak mít vlastně jako ten čas nad tím dumat, jak se jich zbavit. To je na jiný příběh. Třeba nad tím posedět, třeba se zamyslet nad tím, že koľko volaní funkcí prostě vidím v tom profile a prostě jak se tu objaví nějaké obrovské číslo, tak začnem tam, alebo jak se mi objaví nějaké obrovské číslo v excluded na nějaké funkci, že keď si prostě vyfiltrujem, tak vidíme, že prostě nějaká funkce bude, že jak má nízké číslo, že byla volaná povedzme 2-3 krát, ale obrovské číslo v excluded time, tak znamená, že vykonávání té funkce bylo crunchované na CPUčku. Takže také to nějaké triky, alebo také to nějaké, jak to povedať, zkušenosti s tím profilováním treba nabrať, aby člověk prostě potom pol roka to bude používat a potom hned iba príde a pozrie na to. Jo, tu je to. Mě tam napadlo vlastně, jak tam máš ty tři, jak jsi tam měl ty tři samostatné výpisy mnohokrát jako zopakovaných. Jestli by třeba jako bylo efektivnější si je dát jako do stringu někde v PHP, jako do té tvý třídy, do toho objektu a tam to vypsat jenom jednu a vlastně jako třikrát míň by se escapeoval ten string. Jestli by tam bylo vidět jako tenhle ten jako performance, jako to update, protože vlastně jako tam toho bylo hodně, ale to asi už necháme na každém, ať si vyzkouší optimalizaci svého kódu svýma systémy. Sergi, já moc děkuji. Těším se zase na nějaký po sobotě na živo. Tuším, že můžu dát malinký teaser, že na lednovou přednáškovou pražskou po sobotu připravuješ přednášku, tak brzy dáme nějaký větší info. Díky. Já děkujem těž. A doufám, že se to bude divákům páčit. Já taky. Tak zatím ahoj. Ahoj.